13. časť SP Zapsim, pozdravujem vás. Dneska sa pozrieme na rozdielne verzie sekačky od Squareu menom Nair. Takisto sa zájdeme pozrieť do pralesu Lost Planet 2 či Universe Alien vs Predator. Tešíš sa na vás? Poďme na to. Z SP Zapsim a jeho 13. časť. Zabudnite na Final Fantasy. Square Enix to už nie je len zrod japonských RPGčiek. Square Enix to už je aj európska spoločnosť pod kúpením licencie napríklad Eidosu. Square Enix sa rozhodol, že tento rok prinesie na trh akčnú Devil May Cryovku, či Dante's Infernovku, či ako to chcete už nazvať menom Nair Gestalt. Táto hra od spoločnosti práve Square, či vývojáru Cave, sa aktuálne chystá na trh kročiť ako akčná, klasická hack and slash sekačka, či už si ju prirovnáte k hrám, ktoré som vám vymenoval, alebo nie. Každopádne, Xbox verzia a PS3 verzia budú značne odlišné, a to vám ukážem na jednom screene, ktorý som bavil na internete už dávnejšie, avšak teraz sa hodil do môjho videobloku aktuálne. Naľavo vidíte PS3 verziu, napravo Xbox verziu. Už znateľne je vidieť, že hlavný hrdina je podstatne odlišne stvárnený artom, či už graficky ostrejším oblečením, a takisto jedna z postav, ktorá leží pod ním, také krásne gulaté pozadie, je ináč potetovaná a trošku iný výzor. Už pozadia to poznáte sami. Týmto vám chceme povedať, že Square sa rozhodol, že aj príbeh bude podstatne alebo minimálne trošku odlišný medzi dvoma next gen verziami, čo je rozhodne zaujímavé, ak si vezmeme, že je to tá istá hra, by to malo byť pod tou istou licenciou od toho istého vývoja. Uvidíme, ako to dopadne v kontexte. Pridávam k tomu aj nejaký ten aktuálny trailer, ideme ďalej z SP Zapsim. Nej. Hra Alien vs Predator sa v našich videoblokoch objavuje, dá sa povedať, v poslednej dobe najčastejšie. Prečo sa tak deje? Je to očakávaná hra, keď vývojové štúdio Rebellion Developers v poslednej dobe toho moc neukázalo, hlavne dokončením licencie, napríklad takého Rogue Warrioru, ktorý na Metacritic zbiera jedno otrasné hodnotenie za druhým. Hru iba dokončovali, preto by ste sa nemali báť ani ich next gen stvárnenia Alien vs Predator. Avšak prečo sa aktuálny trailer, ktorý vidíte v našom SP Zapsim, objavuje práve v tejto časti? No, je to úplne jednoduché. Alien vs Predator sa blíži, uvidíme nejakú tú demo verziu už čoskoro. Čo je však dôležité, hra bude priamo či nepriamo multiplayerom nadviazovať aj na pôvodnú verziu z roku 1999, ktorú mali na svedomí aj Rebellion Developers. O čo teda v tomto traileri ide? Ukazujem vám, alebo respektíve zostrihal som vám trailer, ktorý sa objavil na internete, ktorý porovnáva hru z roku 1999 a aktuálnu verziu z roku 2010. Samozrejme, nejde tu o nejaké technické zrovnania grafiky, či hudby, či čohokoľvek iného hrateľnosti. Podstatou ale je ukázať, ako sa séria Alien vs Predator cez evolučnú linku vyvinula do súčasnej formy. Čo môžeme teda od Alien vs Predator očakávať, okrem pôsobivej grafiky, originálnych scenérií, samozrejme originálnych charakterov ako Mariňák, Alien, Predator, ako už napovedá samotný názov celej hry, tak samozrejme ten kvalitný kus hrateľnosti a multiplayeru, ktorý aj Sega uprednostnila pod hrou Colonial Marines, ktorú odsunuli z univerza Alienov a Predatorov, ktorú uprednostnili práve preto, že Alien vs Predator sa má stať reprezentačnou značkou spoločnosti Sega pre aktuálny rok. Mala by hra pôsobiť takým dojmom spustiť tú pravú predajnú linku, ktorú Sega v súčasnosti rozhodne potrebuje. Sledujeme aktuálny trailer, originálne prostredie, ideme ďalej ze SP Zapsim. No a po krvavých sekačkách z univerza vesmíru tu máme projekt Skate. Skate bol odpoveď spoločnosti EA na Activision sériu Tony Hawk. Tony Hawk to kedysi celé začal, bol humorný, bol zábavný, avšak postupom času, ako sa jeho diely míňali, opakovali, nápady sa recyklovali, až do nekonečna sa stal akousi mainstreamom a odpornou, znudenou hrou, ktorú zakončila práve posledná časť, ktorej recenziu nájdete aj na našej stránke, a to Periféria Tony Hawk Ride. Skate 3 je už jasnou odpoveďou na to, že Tony Hawk je mŕtvý, aj keď sa bude určite tento slávny športovec snažiť zdvihnúť ďalšou hrou a podporiť tak svoju nulovú perifériu, čo je však zaujímavé. Skate 3 pre predobjednávky v zahraničí
Je nachystané originálny skateový park, ktorý sledujete zo strihu a v traileroch v SP Zapsim. Ideme ďalej. It is year 12 of the after-trial era, half a century since colonization began on the planet of EDM-3. During the colonization, some of the settlers rebelled against Nevik, the planet's colonial military enterprise. These rebels came to be known as Snow Pirates. Na záver tu máme trailer na Lost Planet 2, stratená planéta od spoločnosti Capcom, ktorá sa pár rokov dozadu exkluzívne na Xbox 360 predstavila vo svojom prvom snehovom spracovaní. Bude pokračovať aktuálne v prvej časti v roku 2010 pod plnou Next Gen licenciou a tentokrát sa zo snežných plání plných bossov presúvame do voňavých slnečných pralesov, kde okrem vlhkosti narazíte aj na nejaké tie oblúdky, ktoré vám rozhodne nedajú len tak pokoja. Hlavným príjmom tejto hry je samozrejme co-op modus pre viacerých hráčov, ktorý bude disponovať hrateľnosťou tak ako jednotka. Opäť sa stretnete s RPG prvkami alebo elementami implementovanými do vývojov zbraní, do vývojov charakteru ako takého. Hrateľnosť by mala pomôcť vysoká umelá inteligencia, takisto samozrejme obrovskí bossovia, či už samotný multiplayer, ktorý len takú malú pikošku pripomeniem, že multiplayer Lost Planet jednotky sa napríklad na Xbox 360 stal najhranejšou záležitosťou v Japonsku a kto trošku sleduje vývoj v Japonsku versus Xbox 360, tak vie, že tam táto konzola nikdy šancu nemala a pravdepodobne ani šancu mať nebude. Tým chceme povedať, že hrateľnosť multiplayer Lost Planet či už jednotky, alebo určite očakávanej aj dvojky sa stal pre Japoncov hodne zábavný a tak uvidíme, ako si povedie aj v Európe, či už na západe, alebo práve na východe. Ďakujem vám za pozornosť, SP Zapsim číslo 13, časná 13 na končí. Uvidíme sa opäť o týždeň s nejakými novými sériami trailerov. Peace a čau.